V obci Lednické rovne neďaleko Púchova obnovili jedinečný historický park. Pribudli chodníky, mobiliár či dreviny. Vďaka novým atrakciám sa návštevníci dostanú do predtým neprístupných častí. Sklárska obec Lednické rovne sa píše historickým parkom, ktorý je na naše pomery raritou. Na rozlohe parku, ktorá má 18,5 hektára, sa nachádza viac ako 3200 druhov stromov. Nájdeme tu však ale aj raritky, cudzokrajné drevinky. Je to národná kultúrna pamiatka. Je to jeden z najväčších parkov na Slovensku a myslím si, že aj veľmi významný v strednej Európe. Miesto s pestrou flórou je dielom po Grófovi. Park založil na konci 18. storočia Grof Aspremont Linden. Bol to veľký milovník prírody a veľmi rád cestoval. A vždy vlastne z tej cudzokrajnej cesty, z ktorej prišiel, si doniesol nejaké rastlinky. Areál sa po rokoch dočkal obnovy. Má nové chodníky, osvetlenie, no i miesto na oddych. My sme celý park a jeho priestor doplnili o množstvo lavičiek a odpočívadiel. Pribudli aj umelecké diela. Návštevníci sa najnovšie dostanú aj do predtým neprístupných častí areálu. Boli tu vybudované jednak tieto chodníky, ale jednak hlavne nové roštové chodníky, ktoré sú teda podobné tým na Plitvických jazerách. Bola tu v podstate voda, boli to mokrade, bolo to nepriechodné. Prechádzka vedie aj okolo zrekonštruovaného kostola, gotickej brány, chrámu bohyne Minervy, mauzólea či najstaršieho stromu. Je to šesťramenná lipa, ktorá je zároveň zapísaná aj ako chránený strom. Ako sme sa presvedčili, park je skutočne rozsiahly. Ako dlho trvá návštevníkom, kým ho celý prejdú? Záleží na návštevníkoch, dá sa tu stráviť celý deň v kľude, popozerať si všetky pamiatky, všetky stromy, dá sa prejsť aj za hodinku, za dve. My sme tu teraz momentálne 2 hodinky a neprešli sme všetko. Ja som veľmi nadšená, keďže som aj na materskej, takže sem chodívam dosť času sa teraz prechádzať. Naozaj super vyžitie pre rodiny, voľný čas, je to tu naozaj krásne. Je to úplne oáza pokoja. Dominika Kusa, RTVS.